Ideme pliesť veľkonočný korbáč. Dôležité je vybrať si dobré prúty. My už máme pripravené, zoberieme, ideme pliesť z 8 prútov. Začíname pliesť z tenšieho konca. Spojíme si ich dohromady s jedným takým najdlhším prútikom. Si ich spojíme, aby sa nám nerozpadávali. Zviažeme. Rozdelíme prúty na 4 a 4 na každú stranu. A ideme pliesť s posledným z jednej strany, preložíme cez 2 z druhej strany, cez 2 prúty a položíme ho dopredu na tú stranu, z ktorej sme zobrali. Zoberieme z jednej strany, preložíme cez 2 prútiky na druhej strane a vrátime ho dopredu na tú stranu, z ktorej sme zobrali. Zas ideme z pravej strany, posledný, dáme cez 2 na ľavej strane a vrátime na pravú stranu dopredu. Vždy z konca zoberieme a vrátime ho na prvú pozíciu. Vždy na striedačku z pravej, z ľavej strany. Z ľavej strany posledný, vrátime na ľavú stranu dopredu. Z pravej strany posledný, preložíme cez 2 a vrátime na pravú stranu. Zase. Z pravej strany cez 2 na ľavej strane, vrátime na pravú stranu dopredu. Posledný z ľavej strany, cez 2 na pravej strane, vrátime dopredu. No, z pravej strany berieme posledný, preložíme cez 2 na ľavej strane a vrátime na pravú stranu do prvej rady. Zase posledný z ľavej strany, preložíme cez 2 na pravej strane a vrátime na ľavú stranu do prvej rady. Ešte raz, z pravej strany posledný, preložíme cez 2 na ľavej strane a vrátime ho dopredu. Na ľavú stranu, na pravú stranu, zase posledný z ľavej strany, cez 2 na pravej dopredu. Pri ukončení stiahneme všetky dohromady nejakým prírodným materiálom, to zviažeme. Dorovnáme konce do jednej roviny a šibák je hotový. Koniec je zviazaný s tenkým prútikom, aby sa to nerozpadlo. Nakoniec na tenký vrch uviažeme mašle a môžeme ísť šibať za dievčatami.